Vítajte na mojom novom statku. Zo zelenou zmodral. Ja milujem prírodu. To tam ale musíte povedať. Haló? Toto ani nejdem sa komentovať. To si prebereme na budúce. Tam je žumpa, do ktorej som sa prepadol. Proste som cúval a zrazu drb. Toto by mohlo stačiť. Tak to by som si nemal dávať. Vítajte na mojom novom statku. Ani si neviete predstaviť, ako dlho som sa tešil a zároveň pripravoval na tento moment, že zase zapnem túto kameru a budem točiť na šírku. Tí, čo sledujete Instagram, viete, že aký pokrok v mojom živote nastal, a to ten, že som si našiel nové miesto na život, a to Budu, a všetko, čo k nej prináleží. No a ako ste mohli vidieť už z tohto úvodu, je to tu život pre veľa ľudí bežný, pre mňa, Popračana žijúceho v byte, tráviaci čas na chalupe u starých rodičov, takže nejaké znalosti o rúbaní dreva mám, a potom 12 rokov žijúci v Bratislave v Podnajme. Je to šokujúce sa dostať do stavu, kedy proste musíte si zakúriť, aby ste mali teplo, ale to je super. Toto proste sme chceli a mne to príde ako super príležitosť vám ukázať, že vlastne istým spôsobom nekomfort môže byť extrémny komfort. Budem k vám však úprimný a poviem vám pravdu, prečo som sa rozhodol natáčať tieto videá. Nebudem vám dávať žiadne plány, pretože vôbec neviem, ako to chcem robiť, respektíve ako často, ale tieto videá nie sú preto, aby som tvoril na YouTube, aby som tam bol aktívny, aby som mal pozretia, aby som... Ja neviem, prečo ľudia točia YouTubeové videá, aby boli známi. Vyslovene dôvod točiť tieto videá pre mňa je jednoznačný. Okolo tohto domu je strašne veľa vecí, ktoré milujem robiť, a to tvoriť, hej. Na Instagrame ste videli posteľ, búdka, premačku, chodba, botník a všetky tieto výrobky, ktoré sú super robiť a mňa to baví, lebo tvoríte niečo, tak to je pecka na tomto celom živote. Čož taká pecka pre mňa nie je, sú presne tieto úkony, ako upratať celý tento bordel za mnou, hej, toto celé, pozrite sa tu, všade sú tu veci, tam je žumpa, do ktorej som sa prepadol, hej, z Discovery. Proste som cúval a zrazu drb. A teraz je to otvorené a čakám, kto tam kedy padne. A milión ďalších aktivít je okolo tohto, ktoré mňa až tak nebavia, lebo sú to aktivity, ktoré proste musíte urobiť, ale nie je to nič vytvorenie. Upratať drevo není tvorba, to je proste len nutnosť. A mne sa do toho nechce. A preto som sa rozhodol, že vám urobím takýto denník môjho života, pretože keď to budem robiť počas tvorby, tak tým pádom tvorím, takže to ma bude baviť. Takže, no, už neviem, koľko mesiacov sa do tohto dreva púšťam a ani bohovia, pozrite sa. Sme tu teraz, v krásnom počasíčku, ruky mám zamrznuté, vonko -10, ale ja tvorím, takže môžeme sa do toho pustiť. Vôbec netuším, či mám začať teraz, lebo tu je toho fakt toľko, ale to sú detaily, nič zložité, len proste neviem čo, asi to idem s vami mentálne prejsť, tak vizuálne, a spíšeme si to-do list. Skôr než sa pustíme do prehliadky celého priestoru, tak si spravím čaj, pretože vonku je taká zima, že sa bojím, za chvíľku mrázik za mnou dojde. Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šije? Hlupák starý. Ale musíme si rozdeliť niektoré veci. V prvom rade som rozmýšľal, ako rozdeliť Instagram od YouTube. Aby to nebolo o tom, že na Instagram dávam veci z týchto videí, ktoré proste tam ľudia až tak nezaujímajú, lebo tam už máme vytvorenú ten komplex tých videí, ktoré dávajú zmysel a ktoré vás bavia. A zároveň, aby ako keby som nekradol jednému, druhému ten obsah, aby to bolo proste iné. Lenže ja jediné čo robím je furt čo tu robím a furt čo vyrábam. Takže to robíme tak, že na Instagrame budú vždy projektiky
tých vecí, ktoré budeme robiť ako keby. A tu uvidíte všetko okolo. Tu uvidíte realitu toho, ako dlho to trvá, takže možno to bude zaujímavé vidieť do toho backstageu. A druhú vec, ktorú si potom budeme musieť rozdeliť, projekty in a projekty out. Hej? To je top, jak zo zeleno zmodral ten čaj. Ja milujem prírodu. To tam ale musíte povedať. Halo? In a out, to znamená, že tuto vnútri v dome, tu je tiež veľa vecí, ktoré budeme prerábať. Už sme robili posteľ, spálňa je skoro hotová, tam potrebujeme ešte takú komodu a chcem tam vyrobiť také taburetky, takže tu máme, už dopredu vám teraz prezrádzam, aké projekty tu chystám. Kuchyňa je taká otvorená. Ako vidíte, vyzerá úplne v pohode, normálna, pekná. Lenže chýbajú tu smetné koše, také poriadne, veľké, na recykláciu. My recyklujeme, bioodpad máme, treba nám priestor na koše a chcem to mať nejaké pekné, není to tu kde dať dovnútra, takže to vyrobíme, to bude ďalší projekt. A do kúpeľne ešte chcem nejakú takú drevenú poličku a vešiačiky povešať. To možno spravíme asi v rámci tohto YouTubeového videa, alebo uvidím, jak to tam vymyslím. Obrovská renovácia nás čaká. Obývačky. Na prvý pohľad vyzerá ako skladisko a v podstate aj celkom v pohode. Lenže táto stena je iba preglejková, aj napriek tomu, že nám vytvára za ňou taký šatník, alebo jak by som to nazval. Mne by sa to páčilo celé prebúrať a robiť z toho jednu veľkú, krásnu obývačku s jedálňou, s knižnicou veľkou proste. Toto ako to je fajn. Ale ani ten krb, ktorý ide vzadu, není veľmi krb, je to len také požváchané niečo, čo ani nepoužívame. Takže celé to tu budeme musieť porozbíjať a plus, je to steny biele, ktoré tu vidíte, tak tento dom je spálené tehly a tehla je môj najobľúbenejší materiál a vždy som chcel mať tehlovo aspoň jednu stenu. No a my tu teraz máme tehlu, lenže je pod touto bielou omietkou. Takže toto celé bude náročná renovácia, dlhá a sám neviem ako dopadne. Takisto aj podlaha. Tu je rozbitá plávajúca hnusná a podľa mňa pod tým je hlina, lebo to je proste starší dom. Toto nás čaká vo vnútri, okrem ešte iného, čo nás to čakalo, to teraz není podstatné. Toto sú ale veci, ktoré naozaj musia mať v našom čase nejaký zmysel a nejaký plán, takže to teraz robiť nejdeme. Dnes potrebujeme upratať a dať dokopy veci. Poďme na ten to-do list. Po celom dome sa nám povalujú veci, lebo to tu hážem kadejak. Takže vzniká tu už takýto vyslovene, že smetiskový neporiadok. Toto ani nejdem sa komentovať, toto. To si preberieme na budúce. Kúpil som vozík, kde sme vlastne dali suť z zateplovania stropu, respektíve povaly. a s tým budeme musieť vyniesť aj tieto. To som tam našiel na streche. Toto je altánok, ktorý zatiaľ je, ako vidíte, skladisko. Toto musíme upratať a kam to upraceme? Na mieste, kde sme už dneska boli, a to do tej našej drevárne, ktorej sme mali doteraz drevo a ostala tu po ňom takáto spúšť. Toto bolo plné dreva, toto ani som nevedel, že tu je, hej, to bolo takto kopcom dreva, my sme to všetko minuli, lebo to bolo len takéto orezky z paliet a proste z píly. Toto je jediné, čo nám ostalo. Takže aj po drevo budeme musieť ísť. Tuto to dneska celé vypraceme a nájdeme tu nejak zmysluplne uloženie toho dreva, aby sme to tu mohli celé naskladať, aby potom, keď aj donesem nové drevo, tak aby to tu mohlo pekne schnúť. Ale poďme aj ďalej sa pozrieť ešte, keď už sme na takejto túr. Jednou z ďalších úloh, veľmi dôležitých, ktoré by sme mali čoskoro spraviť, kým príde jar, je vyriešiť tento kompost. Nachádza sa v ňom strašne veľa takýchto hrubých konárov, ktoré tu nemajú podľa mňa čo robiť, hej. Že toto proste není kompost. To budeme musieť asi popáliť, proste porozoberať, porezať a popáliť, aby sme tam vytvorili normálne priestor na normálny kompost, aby sme potom mohli naraz začať aj záhradkáčiť. Teraz všetko poprezrádzam. Ešte budeme musieť potom upratať jednu časť tej drevárne. Tu boli niekedy zvieratá a toto by som tiež rád upratal trošku. V neposlednom rade naša búda, naše celý core A jadro celého nášho kontentu. Žiaľ teraz
spí, oddychuje a čaká. V prvom rade potrebujeme dať dokopy veci v dome, aby sa tu vôbec dalo žiť. Nechcem robiť najprv dielňu a v dome mať 13 stupňov, takže riešime najprv kúrenie a teplo. Toto vôbec neviem, akože toto je akože záhrada, hej, tu má byť skleník, tu sú vzadu nejaké ešte vyvýšené záhony, ale tie budeme samozrejme presúvať a nejak rozumne s nimi narábať, aby sme na jar mohli začať nejaké základné záhradkarčenie. Ja si myslím teda, že to bude trošku náročnejšie, lebo na jar ešte stále nebude hotové všetko, čo je nutné k životu. Ale veľmi rád by som mal proste paradajky na dvore už konečne. To z nášho to-do listu máme skoro všetko. Takisto tu ešte vidíme moju hviezdu vianočnú. Tu rozmontujeme. Spravíme si z nej pracovné kozy a potom budúci rok zase si ju zmontujeme znova. Budeme mať krásnu vianočnú ozdobu. Provizorné riešenie, ale do tohto by nemal nikto spadnúť. Tu som to ešte takto vystúžil. Toto bude bezpečné. Prvá vec to-do listu Hotová. A sú iba 3 hodiny. Takto ten čas rýchlo beží. 2 týždne som sa už chystal na toto drevo, najviac sa mi do toho nechcelo, lebo to všetko treba len prekladať, lebo neviem, či tu je podlaha, alebo to sú zatavené piliny. Napadlo mi, že ak toto všetko, tieto piliny by sa dali rozrušiť, tak by som z toho mohol si vyrobiť brikety vlastne na pálenie a využiť to tak. Napadlo mi, že by som tu mohol dať nejaké staré plečivo a preosiať to, lebo je tam dosť veľa takého malého dreva. Sa mi zdá, že boli také veci. No napríklad aj toto. Alebo tu je aj také ráno. To je asi najlepšie s takým rámom. Toto by mohlo stačiť. Máme takmer 10 minút po 3. A sme v takomto stave. Idem s tým pokračovať a uvidíme, že kam sa dostanem. Sa nájsť odmelo tam a to je 16:26. Zatiaľ som to takto naukladal tuto iba. Ešte jeden deň by som potreboval na toto. Aj si ho zoberám. A inak dosť tých pilín mi vyšlo. Z tejto jednej časti, čo som tu robil, je plný preosiatý kartón pilín. 6:45 a ja som po vyčistení toho dreva začal riešiť celkom aktívne to, že som nekúril celý deň, je tu strašná zima, podľa mňa je tu tak 15 stupňov v dome. V izbe máme klimu, ale tu je fakt akože kosa. Tak vám ukážem, lebo mám uja kominára. A som mu písal, ja vám ukážem takto. Toto je rozkres obývačky a vlastne teraz krb je tu, v tomto rohu a ja ho chcem tu. Lebo mi napadlo, že krb v dome proste bude najlepšie možné na vykúranie vlastne aj obývačky, aj k tejto kuchyne, aj izby. Lebo proste dobré kamna vedia dobre topiť. Takže som to s ním riešil. Do februára by som chcel mať tú obývačku zrenovovanú, hej. Takže to do budúcna, čo ešte nás čaká v týchto videách, bude veľa prerábania. Ale skôr než sa do toho pustíme, tak keď už je 14:07 a ja som akože totálne zničený, tak vidím jedinú možnú vec, ako na začiatku roka si zobrať do ruky predsavzatie. Jediná možná cesta.
toto padlo veľmi dobre. Ja som akože nikdy nemal rád fitka, odkedy som vo Fit Nation cvičil s Romanom, tak proste, čo to, 2 roky aj s pauzami, tak proste som si tak zamiloval to fitko, že normálne sa cítim ešte lepšie predtým. Akože zajtra bude ťažký deň, ale super to je. No, stretol som sa tam s takým chalanom, čo povedal, že pozeral moje videá, tak sme si hneď vymenili kontakty a povedal som si, že už neužijem na manuálnu prácu. Strašne by som povedal, že teraz srandujem, ale nesrandujem, fakt to tak bolo. Takže možno sa k nám pridám. Ja si inak robím taký, že šialený proťak. Používam vlastne klasický bilgejňacký, čokoládový, ale robím si takýto elixír. Záležičku L-glutamínu, záležičku maltodextrínu, záležičku kreatínu, k tomu immunity booster, lebo proste je zima, minus 700, v byte minus 1300 vonku. Na takýto Ironman som si zobral dizajnované na podporenie mužskej sex physical performance. Tak to by som si nemal dávať. Samozrejme mlieko je najchutnejšie a najlepšie, akože chuťovo. Keď si dávam mlieko, tak jednak je to o mnoho ťažšie na pitie, že proste takto keď večer, teraz sa ešte potrebujem na večerať, tak strašne veľa by som sa prepchal a tým pádom ako keby by sa mi zle spalo. Plus sa to v tej vode, že vraj lepšie aj akože v strebe. Takže som si už zvykol na vodu. Niekedy som si tam dával aj také, že lyžičku peanut butter a za vločky a takéto. A vyslovene som si spravil maltu s 1000 kalóriami. Ale to proste to človek vypije a pol dňa sa nedá nič jesť, lebo to je fakt. Keď som išiel okolo minulé stavby, ja som to pil, tak normálne roboši na mňa volali políciu, že im maltu kradnem. Pardon, ak si niekto má tendenciu povedať na zdravie, ďakujem.